Brána 39. Provokácia. Čakám na správneho ducha vecí, na správne dvere, ktoré sa otvoria skôr, ako sa pohnem vpred. Uvedomujem si silu svojich činov a slov, ktorými provokujem ostatných a používam túto moc s veľkou opatrnosťou, pretože viem, že mám schopnosť zmeniť životy ľudí. Zadania. 1. Opíšte spomienku, kedy sa duch cítil správne a nasledoval správnu manifestáciu. Znovu sa spojte s týmto pocitom a hlboko ho ukotvite vo svojom tele a vedomí. 2. Odháňate ľudí a príležitosti? Je to pre vás správne? Potrebujete nájsť konštruktívnejšie spôsoby, ako si dovoliť viac času na rozhodovanie? Čo môžete urobiť, aby ste si vytvorili energiu, ktorá dáva súhlas? 3. Aký je váš vzťah k jedlu? Ste emocionálny jedák? Milujete svoje telo? Existujú zmeny, ktoré potrebujete urobiť vo svojom vzťahu k jedlu a v spôsobe stravovania?